Ahojte, zdravím vás z ďalšieho krásneho dňa, z krásneho počasia, lebo je krásne, zo pár obláčikov, pofúkuje vietor a teplota je nejak cez 20 do 25 stupňov dneska má byť. Zase nám popršalo. Poďte tuto, Lakino, poď. Tu mám mojich pudlíkov. Som s pudlíkmi vonku. Včera som bola s nimi takú hodinu a pol na takej prechádzke na druhú stranu od domu, krížom cez dve polia. A Lakinko, poď sem, čo tam je? Laki. Krížom cez dve polia. Kúkala som sa smerom na Bratislavu, tam úplne černota. Hovorím si, Pane Bože, dúfam, že ma to nezastihne. A ja som došla domov, do pár minút začalo pršať. Tuto mám bubák vyňúrali. Laki, poďte, ideme naspäť domov. Lakino, poď. Poď. No a takto krásne tu je. Nádherná prechádzka. Som ich zobrala, zvyknem, teraz už idú, moc nešli ísť takto. Nechceli ísť teda takto von, lebo boli strašne horúčaví. A teraz ich takto zoberiem tak na pol hodinku. A večer zvykneme ísť ešte aj na hodinu a pol. Ja milujem prechádzky. Teraz momentálne nebehám. Nebehám kvôli kolenu, ktoré sa mi tam niečo sa mi tam opravuje, niečo sa mi tam regeneruje. A proste intuitívne som si navnímala, že nemám behať teraz. A ani to telo to nejak teraz nechce, takže chodím na tie prechádzky a chodím na bicykel, idem teda radšej a na bicykel väčšinou idem na nejaký výlet v mojom okolí, chodím na miesta, kde som ešte nebola väčšinou, alebo teda idem aj autom k vode, k jazeru, tam si zase zvyknem, poslednú dobu zase viac plávam, takže teraz beh nemám, lebo mi to tak prišlo, že kvôli kolenu teraz behať nemám. Takže sa mi tam niečo opravuje, niečo sa tam lieči vnútri v tom tele. Takže nebudeme mu prekážať. Necháme to, nech sa to dokončí proces. No a malujem teraz ten západ slnka a v podstate sa už chýlim ku koncu s obrazom. Lebo som si povedala, že nepotrebujem to ja mať, ak je to na fotografii, do tých detailov, aj tie oblaky. Ide o to proste, aby ma to bavilo. A ešte tam do toho dneska, či tam nevidím nejaké zvieratko. Tam vniesiem do toho viac farby, aj na tie stromy dám troška zelenú a urobím to také farebnejšie. A tak. No a chcem sa poďakovať všetkým novým odberateľom, každému lajku proste, každému odberateľovi, že vám všetkým ďakujem. A Sanko, to je bláto, chodeť, Sanik. Ježišmaria, ten si tu dá bahno vykúpal. Není tu nič, není. Takže ďakujem vám všetkým. A ešte ma napadlo, že včera, jak som bola na tom poli, tak úplne vzadu na poli som videla tam niečo tak bežať. Neviem, no pes to asi nebol. Srnka je vyššia, toto bolo také nižšie, tmavé. Neviem, či tam nebol diviačik predsa, že či to nebol diviak. Lebo som čakala, či tam pôjde nejaký človek, že by to bol niekoho pes. Ale človeka som tam nevidela, mohol to byť aj túlavý pes. Čakaj, Lakino. Ale možno to bol aj diviak, potom som tam videla srnku. A tak som si povedala, tak snad nepobeží k nám. A nebežal k nám, on sa potom otočil, utekal na opačnú stranu. Takže a tak akože aj toho som sa kedysi bála, ale musím sa všetkým svojim strachom raz v živote postaviť. A to aj robím to už dlhé roky a nesmierne ma to oslobodzuje. Nesmierne.
to je fakt neskutočné, keď človek prejde cez tie strachy, ktoré má zo situácií, z ľudí, zo zvierat, z prírody, ja neviem, z práce alebo z hocičoho iného. Lebo tých strachov môže byť fakt nekonečne veľa. Je to pre mňa nesmierne oslobodzujúce, keď zažijem to, čoho sa bojím a vlastne zistím, že není čoho sa báť a že tam není žiaden nepriateľ, že ten nepriateľ je vlastne len ten samotný strach. Ale nie tá situácia, ale len ten strach. Ale potom to moje vnímanie tej situácie. Takže stačí si len zmeniť uhol pohľadu na situáciu a v každej situácii zostať v kľude a počkať si na to riešenie od Boha proste. Na ten dar, ktorý tam je v každej situácii, čo my nazývame negatívna, tak nakoniec nájdem ten dar a kedysi mi to trvalo aj roky, kým som to pochopila, že prečo sa mi niečo dialo, že to bolo vlastne určitým spôsobom pre mňa darom, lebo Boh vie vyťažiť z tej negatívnej situácie pre nás akože vydolovať jak perly z dna oceánu. Je to fakt tak. A už teraz, keďže to viem, tak už keď sa ocitám v nejakej takej situácii, tak už sa ladím sa na tú perlu, ktorú mi to prináša, lebo viem, že tam niekde je a už som tomu viac otvorená a potom to riešenie tej situácie prichádza si mi zmizli. To riešenie tej situácie prichádza samé a také ľahké a také, ktoré mňa by ani nenapadlo. Sani, Láky, kde ste? Lákinko? No, dobre, tak ja sa vraciam, že sú za môjim chrbtom niekde tam v tej vysokej tráve. Ja ich volám, oni utekajú z opačnej strany. No, som zaujatá rozprávaním, nevnímala som ich, kde sú. Myslela som, že sú za môjim chrbtom. No, to je presne, ako o tom som presne. Mi to teraz tí psi potvrdili. No, vidíte, jak to funguje. Že teda rýchlo hľadáme v nejakej negatívnej situácii, rýchlo hľadáme v zúfalstve nejaké riešenie a akože aj nájdeme nejaké, všetky sú bohužiaľ len dočasné, len sú to len nejaké leukoplasty na ranu, ktoré nám ranu nezahoja, hej. A vlastne Boh nám dá to riešenie, príde k nám same, keď ostaneme v kľude a v dôvere. No a teraz, jak som o tom hovorila, tak presne sa mi to stalo s tými psami, že ja som si myslela hlavou, že sú za mnou. To je to, jak som hovorila, že my hľadáme zúfalo nejaké riešenie, lebo ja, že Bože, kde sú psi? A Boh nás prekvapí. Aj mňa prekvapil, lebo neboli za mnou, ale boli predo mnou. No proste, čo k tomu dodať? Sanko, poď predo mňa. Čo k tomu dodať, no? Je to tak. Funguje mi to tak v živote a život sa stáva takou hrou, takým príjemným. Aj keď nevždy sa cítim na 100%, ale aj keď vlastne prijímam nejakú novú energiu, akoby pozitívnu, tak to vlastne vždycky to tak vytlača ešte niečo z tej minulosti. Takže keď sa necítim aj úplne dobre, tak to proste neriešim a neutekám pred tým, tak nechám to tak, je to proste ani to akože nevenujem tomu pozornosť, že by som sa na to zamrala. Ježiš, a teraz mi je to a necítim sa úplne dobre, a z čoho, či som niečo zle nespravila. Proste ne, už to neriešim. Ja to proste príjmem to, je to tak a nechám to tak. A ono to odíde. Niekedy za 5 minút, niekedy za deň, niekedy za 2 hodiny a je mi to jedno. Proste ešte sa tam niečo z minulosti musí proste vytlačiť akoby cez to telo, musí ako výjsť von kvázi. Takže to neriešim, vlastne to vnímam ako niečo pozitívne, že ešte niečo v tej minulosti tam proste sa musí dostať zo mňa von. Dobrý. No počkaj, láska. Poďte ešte sem na chvíľočku. Poďte tutok. Pôjdeme za chvíľku už domov. No a
Ešte tu dokecam, koľko to má, nejakých 10 minútek, nech to má ešte aspoň pár minút. Takže asi tak a pôjdem domov, pripravím veci na grilovanie. Dojdú takí známi, tak budeme si grilovať po obede. Takže mi to aj vyhovuje, že psi sú vyvenčení. Si troška tu pobehali vonku. A je tu krásne, tam zase niekto ide. No nič, tak teda video asi ukončím. Kde si? Video ukončím, ideme domov. A potom ukážem asi najbližšie už. Áno, najbližšie ukážem môj obraz. Asi už dokončený, možno už aj dokončím. Takže tak, a potom by som ešte... A ne, to nebudem hovoriť dopredu, ale nehovor dopredu, keď to bude potom niečo, natočím nejaké videjko a dám na YouTube. Také zaujímavé videjko budem, možno budúci týždeň sa niekam chystám na výlet, ale nebudem predbiehať. Budete prekvapení a ja budem prekvapená a tak. No dobre, ja už som skoro doma, takže majte sa krásne. Užívajte život každú sekundu, lebo nikdy sa nevráti späť a treba si to tu užiť. Je to tu jízda. Čaute. A ďakujem všetkým odberateľom za každý like, za každý komentár. Čaute.